Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska budeme hrať All Stars, OK? A poďme na to. Chcel by som povedať, že máme celkom dobrú peťku. Asi najlepší je ten pravý obranca, 62 rating. A už poďme na to, no, nekecajme a poďme na to. Poďme na to. Tak, ideme na to. A ty vole, toto bolo normálne, alebo asi nie. Ale z jakej diaľky a teraz hneď. To som myslel, a nie, že čo iné. Ako bolo to výborné. Však ani sa nečudujem. To sa nemôžem ani čudovať. Konečne prvýkrát chytil. Ale však stále vám hovorím, že je to jaká taktika. Čo sa nepohybuješ? Nej. Neskoro som vystrelil. Ja som to stlačil, ale sa to neskoro vystrelilo. Abo som neskoro už. Kamu? Yeah. Prepačte, ma to trošku prerušilo. Ale teraz sa už zlepšili, keď asi vidím. No ty kávo. No ty. Ako brankár možno sa zlepšil. Lebo držení kotuče 71%. Góly v oslabení 0-0. Góly v presilovce 0-0. Strely ja mám 9 a oni majú 0. Góly ja mám 4 a oni majú 0. Takže asi tak. Tak. Poď. Brankár. Brankarito golubilo. Tak mi treba 5. Ako je druhá tretina a už vyhrávam 5. To nie je možné. Asi. Zrejme. Brzy. Príliš skoro. Offside, hej. Vidím. Vidím, aký bol offside. Brzy. Príliš brzy to bolo. Tak. Poď.
Dávaj. Nešlintaj še. Toto bolo lepší. Jaký offside? Však som prihral dozadu, nie dopredu. Však na futbale to je úplne inak. Prihram brankárovi, no to není žiadny. Aj. Tak. Aký offside? Nechápem. Ja vás nechápem. Tak im treba. 7-0. Parchanci. Pardon. FIFA 5. 55. Dostaneš 5 zo školy. Preto sa volajú 5. Dostávali 5, keď boli na hokeji v škole. Aha. 8-0. To som ešte neprekonal, či si sa mi zdá, že nie. Neviem. Tak poďme. Mi nehovor, že prekonám 10-0. A to je prvý zápas. Ešte len. Čo sme začali. Prepáčte, že som nehovoril, ale asi som odpadol. Ty vole. Ešte žijete? Zase offside. Ďalší offside. Ty vole. Daj. Ty ten brankár je čo? Hej, vidím, dobre. A máme 27 stotín. Desať 0. Tak ako neviem, že či tá hra je normálna, alebo čo. Unikát později. Dáme inštalovať. Hra je zdarma. Jen v čase nebudem to miešať, už máme sezónu túto, tak čo budeme robiť? No, takže tak. No nič, môžeme sa pustiť do ďalšieho zápasu. Pravidlá zápasu. Hráči časti bude asi... Dáme 3. Tresty zapadnutý. Zakázané... No tak. Tak to bude asi najlepšie. Zrejme. Takže tak. No nič, ideme na to. Tak. To je tiež také slabé asi, no. Ja mám
mám taktiku, to je proste taktika, to sa nedá. Ideš zo strany na stranu, možno som vám to hovoril v tamtom videu. A ten krúžok vám ukazuje, že kde strieľate. Ale asi dám zase 10-0, lebo toto sa veľmi tak... Mám taktiku, taktika je na tom asi dosť hlavná. Blokovanie Tuče, Slovakia. Tak im treba, jak sa volajú, med. Si čistý včelí med. Skrátka, hej. SVK. Slovensko, my sme kapitáni. Tak im treba. Tak už, no daj gól. Konečne. Dobre. Ty vole. No poď. Nie. Poď. Oni zoslabli. Určite. Nie, ja som išiel veľmi k nemu. Som nemal robiť. Treba to prekľúčkovať. Tak. Tam, vidíte, čo je Belfak. Ja to vôbec nepoužívam. Oni ťa najviac oberú. Nie, tu nemá Belfak. Tam to má Belfak. Pardon. Druhá tretina, 5-0. Super! To sú asi veľmi... Ako to sa nedá porovnávať, lebo tam je AIčko a my sme normálny rozumový človek. Takže asi tak. No rozum, ja mám rozum, nejak oni. Však vidíte sami. Teraz prvýkrát vychytal, či? No, už vychytal. Druhýkrát. Tretí. Nie. Štvrtý. Had. Medidence had. To je med. A mua! To bolo najlepšie. Ešte nám treba dať 4 góly za 20 sekúnd. Ale škoda, že to sú sekundy. Aj keď by som tu jeden zápas hral, že toto... Prepáčte, že nič nehovorím, ale na nich by som povedal všetko. Š, E, T, K, O. Ste ma rozumeli? Asi hej, ne? Však nie ste.
paviani alebo opice. Poďme na to. Lebo... Dávaj. Počkať. Poď. Tak, poď. Nie. Tak. Tak, poď na nich, šprintuj a nerob tu šlintak. Že nešlintaj. No, aspoň on si zabehne. Stará babka. Yeah boy. Môžete ísť domov, pekne domov. Prepáčte, že ma dačo vyrušilo, ale máme trofej zo šampionátu, takže yes. Neviem, či to je moja 4. trofej, alebo ktorá. Hodnotiť. Dobre. Pustiť odmykání. Sezóna bola dokončená, blahopřejeme. Podarilo sa vyhrať sezónu a postupuješ na úroveň 2. Zahájiť novou sezónu, odmyknout později. Belfast. Kebyže sa tu dá kúknúť tabulka, ale tu sa nedá. Trénink hráčov, kapitena hráče chceš vytrénovať. Najslabší hráč je ten. Tak strelba 25 1, 2. Tak. Ovládaní 25 1, 2. Koľko máme? Ešte 46. Tak dáme mu yeah boy. Tak asi má ovládanie 38 a strelba 37. To je asi všetko. Chcel by som vám zbyček. Úroveň 2. Výhled liga. Ideme proti 5. Sa čudujem, že postupilo. Hej. Lebo 5 som vyhral nad 10-0. 10-0. Glasgow, to neviem, aký je to tým. Belfast som už stretol, ale to ešte na začiatku. Ledbirg. Takže asi tak. Postup šampióni. Tak, místnosť s trofejmi. Máme 1 trofej. Druhé místo, šampión, druhé místo, šampión, výhled, vyšší, nižší, All-Star. No, takže... A to ešte predtým, to som hral ešte tamto, ne? Takže, neviem, ale
Ja by som počítal, že možno budeme druhý alebo tretí. Asi druhý. Asi tak. Neviem. A to je asi všetko. Tak dovidenia.